Ak mám nejaké nové e-maily, daj mi krátke zhrnutie všetkých. Príde najprv ako text a potom aj ako hlasová správa. Ako sme sa bavili, je to hlavne o tom v aute, keď niekto dlho je na cestách a potrebuje manažovať, odpovedať na e-maily. Pýta sa, či budeš mať hotovú prezentáciu prvej verzie riešenia na stretnutie vo štvrtok a či od neho ešte niečo potrebuješ. Povedz, že budem mať prezentáciu hotovú a od neho potrebujem veľa kávy. Ahoj Peter. Áno, prezentáciu prvej verzie riešenia budem mať na stretnutie vo štvrtok hotovú a od teba budem potrebovať už len veľa kávy. Chceš to takto poslať alebo chceš niečo upraviť, napríklad menej vtipne, formálnejšie? Keď mi dáš finálne schvaľujem, odošlem to. Schvaľujem. Čiže on teraz pošle ten mail a dá mi potvrdenie naspäť. Odoslané. Tvoja odpoveď. Okay, a teraz keď sa aj pozriem v inboxe, tak toto boli tie dva e-maily, ktoré som mal neprečítané. Tak tu je presne odpoveď, čo sme teraz napísali cez Telegram, cez ten AI agent. Zdravím, tu je Michal a toto bola krátka ukážka toho, ako to môže vyzerať, keď je AI prepojený s vašim e-mailom. Nazval som to e-mail cez hlasové správy, lebo ako bolo vidno v tej ukážke, vlastne mám všetko pod kontrolou priamo cez hlasovky, cez WhatsApp alebo Telegram v tomto prípade. A teraz len sa chcem pozrieť na to, že pre koho to dáva zmysel, ako to funguje a vlastne aký to má vplyv alebo dopad na váš každodenný život, a hlavne keď ste ako podnikateľ. Čiže ten AI agent je napojený na WhatsApp alebo Telegram, na komunikáciu so mnou a potom aj na všetky nástroje, ktoré potrebuje, v tomto prípade Gmail a Google kalendár a takisto aj malá databáza najfrekventovanejších kontaktov a mien, s ktorými si píšem alebo od ktorých dostávam e-maily, takže keď idem napísať nový e-mail, tak stačí, že poviem meno. Potrebujem napísať e-mail Dávidovi ohľadne stretnutia, ktoré bude ďalší mesiac 10. decembra a chcem vedieť, že či sa zúčastní aj s celým jeho tímom, alebo s ním nemusím rátať. A napíš to v krátkosti a v humornom štýle, aby sa na tom zasmial. A len ako draft, ako návrh. Ja to potom pošlem manuálne. Ahoj Dávid. Len sa chcem uistiť ohľadom stretnutia 10. decembra. Môžem s tebou a celým tvojim tímom rátať, alebo si mám radšej pripraviť stoličky navyše len na duchov? Daj mi prosím vedieť, či dorazíte všetci, alebo tento raz vynechávaš. OK, to je super. A teraz keď sa pozriem do inboxu, tak by tam naozaj mal byť ten e-mail, keď tu je draft, stretnutie 10. decembra, Dávid a samozrejme s jeho e-mailovou adresou, ale môže to byť napojené takisto na váš CRM alebo na rôzne firemné materiály, naozaj tak, aby ten agent vedel odpovedať kompetentne a samozrejme tam ide aj tréning do toho, že on má presne určené, ako má odpovedať, komu najviac odpovedá, aký má byť ten štýl toho vyjadrovania, či to je profesionálne, či to je viacej funny, alebo vlastne tak, aby to sedelo tomu štýlu, akým odpovedaš ty normálne. Viem si dohľadať konkrétne e-maily podľa názvu, alebo odosielateľa, alebo dátumu. Ukáž mi všetky e-maily, ktoré som dostal 15. novembra. A stačí len predmet a od koho to bolo. A pre koho to dáva zmysel? Samozrejme pre ľudí, čo majú dostatočný počet e-mailov na dennej báze. Keď niekto dostane 3-4 e-maily denne, tak sa neoplatí automatizovať alebo robiť nejaké takéto riešenie. Ale hlavne vo firmách podnikatelia, keď dostanú 10, 20, 50 e-mailov za deň, musia posielať e-maily, musia reagovať na e-maily, proste deje sa tam všetko v tom e-maili, tak sa to určite oplatí, to má takto odľahčené a hlavne, čo je aj druhý bod, keď je niekto veľa na cestách. A to bola aj tá myšlienka toho, že keď niekto sedí za volantom 3-4 hodiny denne a je to produktívny čas, ale samozrejme nemôže byť priamo na počítači, nemôže ten čas nejako využiť. Je to super, že ten telefón
prístupný všade a preto je to spravené aj na hlas, že môže zadať hlasovú požiadavku a takisto ten AI agent odpovie naspäť ako hlas, takže úplne bez toho, aby som sa musel pozerať na ten telefón alebo aby som musel nejak teda odbočiť od šoferovania, tak stále si viem napísať minimálne drafty e-mailov alebo priamo reagovať a posúvať sa ďalej. A tretí bod je profesionalita, do tohto spadá rýchlosť a kvalita odpovedí, čo je veľmi dôležité v biznes prostredí. Myslím, že sa môžeme zhodnúť na tom, že väčšinou ľudia neodpovedajú hneď, instantne, čo by samozrejme bolo ideálne. A takisto aj tá odpoveď si dosť často vyžaduje určitú dávku rozmyslenia alebo času alebo presnosti. A toto je, čo tým myslím, je vlastne ľudia, ktorí si na tom zakladajú vlastne taký self-image alebo ako chceš pôsobiť na ľudí, s ktorými komunikuješ. Napíše ti potenciálny klient, že má záujem o služby alebo má záujem spolupracovať, alebo to môže byť zamestnanec, ktorý potrebuje rýchlo niečo poradiť, alebo to je nejaký klient, ktorý potrebuje podporu. A si predstav, ako je to z ich perspektívy, keď vlastne v priebehu pár sekúnd dostanú e-mail, ktorý je napísaný, čo si myslia tebou, je veľmi profesionálny, veľmi kompetentne napísaný a vlastne hneď majú tú odpoveď, čo je ten nezvyk. Čiže keď máš takto 5-10 e-mailov denne, tak nie je to o tom, že si musíš teraz vyhradiť čas na to a sadnúť si k tomu a postupne odpisovať, ale v priebehu dňa buď automaticky sa na to odpisuje, alebo ty počas obedu, počas toho, ako niekde sedíš na prestávke, počas toho, ako vonku kráčaš na prechádzke, tak môžeš odbavovať tieto e-maily veľmi efektívne. OK, teraz sa poďme pozrieť na to, aký to má vlastne zmysel, či to má vôbec zmysel pre teba na nejakých číslach. Takže toto si môžeš dosadiť. Dal som, že koľko e-mailov denne takto riešiš, alebo koľko hodín, koľko času a energie stráviš denne na e-mailoch. Samozrejme, dá sa to spriemerovať na týždeň alebo na mesiac. Toto je robené na mesiac, že 2 hodiny denne strávim na e-mailoch krát 20 pracovných dní, čiže 40 hodín mesačne strávim len odpisovaním a riešením e-mailov. A teraz, keď do toho pridáme tú hodnotu toho, že vlastne akú hodnotu má tých 40 hodín pre teba a je to zase doplníš, aký máš mesačný plat, či už to je 2, 3 tisíc, 5 tisíc, 50 tisíc a videlíš to som dal priemerne len ako 160 hodín mesačne odpracovaných, to znamená, že zhruba 30 eur na hodinu je hodnota tvojho času. Čiže keď to teraz vynásobíme, tých 40 hodín krát 31, to znamená, že to je 1240 eur mesačne vlastne ide len na management e-mailu, na odpisovanie a organizáciu e-mailov. Čo je teda dosť vysoké číslo. A čo myslím opportunity cost je, že ako inak by si mohol tráviť ten čas, ak by si neriešil e-maily. Čo môže byť riešiť niečo zmysluplnejšie vo firme, alebo to môže byť venovanie sa deťom, alebo na nejaké hobby, alebo to už je jedno čo, ale myslím si, že odpovedanie na e-maily nie je taká aktivita, čo by si nikto užíval a sa tešil z toho, že aký je produktívny a kreatívny. Čiže na základe tejto kalkulácie si vieš jasne vyrátať, akú to má hodnotu automatizovať e-mail a takisto sa aj zamyslieť, že ak teda to má potenciál, že aktuálne z tých 40 hodín mesačne to spraví 20 hodín, alebo že nebudeš 2 hodiny riešiť e-maily, ale len pol hodinu. A teraz dáme 20 krát 10 krát ich 31. Tak už to je len 310 eur ako vyčíslená hodnota. Čiže či sa ti oplatí investovať napríklad týždeň svojho času, si to naštudovať, pochopiť to, integrovať do svojho biznesu tak, aby si to vedel reálne používať na dennej báze alebo to dať niekomu spraviť, ak vieš, že to má potenciál ti ušetriť 15 000 ročne. To je už na tvojom zvážení. Ja myslím, že určite áno. A teraz si možno povieš, že OK, toto znie super, ale ja musím odpovedať na e-maily osobne, lebo sú veľmi špecifické alebo komplexné, alebo proste len chcem mať osobný kontakt s tými ľuďmi, s ktorými si píšem.
A to je samozrejme pravda, ale to, že je to automatizované alebo že to za teba robí AI, neznamená, že tomu tak nie je. Pretože presne preto je to spravené tak, že máš kontrolu nad všetkým a všetky e-maily, ktoré odchádzajú, všetky tie drafty, ktoré AI za teba píše, tak idú tebe na skontrolovanie. A to je presne veľká výhoda AI, že na jednej strane je to veľmi efektívne a škálovateľné, že ti to vie ušetriť hodiny času týždenne, ako sme si teraz ukázali, ale takisto aj tá kvalita odpovedí je skoro identická tomu, ako ty by si reálne odpovedal a častokrát ešte aj lepšie. Cieľom tohto videa je len ukázať, že aké sú možnosti a čo sa všetko dá robiť, lebo keď ja vidím v dnešnej dobe, že ľudia ešte manuálne odpisujú na e-maily a robia zákaznícku podporu a organizujú všetky tieto veci ručne, tak ja sa obracam v hrobe. Čiže nejdem tu vysvetľovať do podrobností, že ako to funguje behind the scenes, skôr ide iba o to prezentovať tie možnosti, lebo dosť často, čo sa stretávam s ľuďmi, tak nepoužívajú AI nie preto, že by nechceli, ale preto, že naozaj nevedia, ako sa to dá využívať a ako to môžu reálne používať a integrovať do svojho denného života. A ďalšie video, ktoré spravím, bude takisto na e-mail, ale na trochu iný spôsob, lebo toto bolo všetko na báze toho, že keď je vyťažený podnikateľ i veľa na cestách, tak vie mať 100% prehľad stále o tom, čo sa deje v jeho e-mailovej schránke a teda aj navrhovať alebo rovno posielať e-maily, ale je to stále manuálne cez ten WhatsApp alebo cez Telegram. Čo spravím ako ďalšiu ukážku je plne automatizované odpovedanie, čo sa veľmi hodí na zákaznícku podporu, keď je napríklad e-shop, čo dostáva desiatky alebo niekedy možno stovky e-mailov, že tam sa potom rieši kategorizácia, odpovedanie na tie e-maily samozrejme a riešenie celej tej veci, keď niekto má napríklad problém s produktom alebo ho chce vrátiť. A ten tretí príklad bude o organizácii stretnutí automaticky, lebo to som tu neukazoval a to je zase veľmi vhodné pre ľudí, čo majú veľa stretnutí, manažeri, predajcovia. Ak by si mal nejaké otázky alebo nápady, návrhy na ďalšiu funkcionalitu alebo nejaké automatizácie, ktoré by sa ti hodili vo firme na dennej báze, tak ľudne daj vedieť v komentoch alebo mi napíš priamo na WhatsApp. Prípadne, ak by si potreboval pomôcť alebo mal nejaké otázky, že ako toto implementovať sám pre seba a využívať to, tak takisto napíš a môžeme sa na to pozrieť.